doping. No, vyberaj. Ďalej, bo oni sa vyčlopajú tam. Tu daj na bok. Akurát kolega vyberá 2 kúsky zo sieťky, také trošku akurát na pekačik. Ale my ich pustíme do vody. Nakoniec. Skončia na pekáči uprca. Však sme jak rýte, pani. Pekný je, pekný. Na takejto maličkej riečke. Pozrieme riečku. Donies meter, premeráme ho. No, mám v kache. Kilo trunkov. Zdvihni mu tú plutvu. Chceš to vyskúšať? Hej, pozor, aby neušiel. Áno, tu máme druhý, aby sme na nezabudli. Tiež môže byť. Do zbierky. Obidvoch vychyť. No, to bude fajn. Čiže to spustíme. Jemne sa správaj, si nahrávaný. Pekné. Pekné macky. Ty Marek, to bolo si jak fotomodel nebolo? teraz. Tak sa počkaj, podrž ešte chvíľu, pozri sa. Nie je to